nepozatvárali najbližších ľudí. Robert Kaliňák bol vo väzbe. Moji ľudia, dokonca priatelia, mnohí strávili vo väzbe rok a viac. Určite mu dovoluje viac ako Kaliňákovi. Má si ho dovoliť? Ty sa o môjho dotyčí, lebo nedal mu z toho polku, ale nejak ináč ho domotal cez piču. Hovoríte o tých ľuďoch, teda tých 13, či koľko ich tam je, to je jedno, čo hovoríte. Teda to možno to pozrieť. Oni tam, čo je to myslím, že tiež mal, ale... No ako sa priznal tieto veci tiež? Na základe jeho výpovede tam začal. Aha. Tak ste dali jasný dôkaz, nechápem, na čo ste to vôbec vytiahli. Pán predseda, čiže vy tam nepočujete? Nie, ja tam nepočujem, ja tam počujem, vy že tam treba nepočujete, že oni hovoria, že ste majster marketingu a že to, akým spôsobom popierate tie vyšetrovania a to, čo vy ste hovorili 2 dní predtým na vlastne, prepáčte, dokončím jednu vetu a potom môžete pokračovať. Ja sa mám asi nechať zatvoriť dobrovoľne, aby bol svätý pokoj. Ja sa mám asi nechať zatvoriť. A vy dobre viete, že sme majstri v populizme, keď teda chceme byť. A vy dobre viete, že sme majstri v populizme, keď teda chceme byť. Vyhraj voľby. Čím je človek väčšia prostitútka, čím je väčšia kurva, čím je väčší lotor, tým je to väčšia celebrita.